Toto boli moje dva najlepšie závody motokrosovej sezóny 2026. 2025, ty bol. Usaď sa a pozeraj. Let's go! Petrovice u Karviné, takmer domáca trať. Štruktúrou skôr pre malé motorky, neviem či ešte stále pre veľký český majstrák, ale tento rok celú noc pršalo, trať bola na sračky. Každý vedel, že dnes to nebude o rýchlosti. V takýchto podmienkach ide len o dve veci. Dobre odštartovať a hlavne nespadnúť. A ideálne, ak neodhodíš okuliare, alebo teda aspoň ich odhodíš čím najneskôr. Okuliare som síce odhodil, ale dojazdil som 7. To bol môj najlepší výsledok v českom majstráku. Druhý najlepší závod sezóny bol posledný MMČR v Opatove. Opatov je moja obľúbená trať, super ju pripravia, sú tam perfektné drážky a skvelý grip. Od rána som cítil, že dnes to pôjde. 11. miesto v prvej jazde a v druhej jazde som skončil 9. Ale ten pocit, to bolo viac ako číslo. V druhej jazde som odštartoval fakt dobre, niekoľko kôl som sa viezol medzi top jazdcami. Držal som sa ich a na pár minút som mal pocit, že tam patrím. Nakoniec súboj o 8. miesto a bol po všetkom. Ale pre mňa to bol výborný víkend, aj vďaka nemu som celkovo skončil 10. v MMČR. A keď už sme pri tom blate, jazdíš aj ty v blate? Napíš dole do komentára a nezabudni ma sledovať pre ďalšie epizódy. Ak sa ti video páčilo, daj like, ulož si ho, môžeš ho zazdieľať alebo repostovať a vidíme sa na budúce. Čau.